Ahojte priatelia. Vítajte pri mojom ďalšom videu. Dnes vás zoberiem na jedno z menej známych, ale o to krajších miest Slovenska, k Starohudskému vodopádu. Tento vodopád nájdete neďaleko mesta Nová Baňa v krásnom prostredí pohoria Pohronský Inovec. Ukrytý je v lese mimo hlavných turistických trás, čo z neho robí ideálne miesto na pokojný výlet. Starohudský vodopád je približne 5 metrov vysoký a patrí medzi najmladšie vodopády na Slovensku. Vznikol pomerne nedávno zosuvom pôdy, ktorý prehradil potok a vytvoril tento prírodný úkaz. Aj keď nie je obrovský, jeho čaro spočíva v tichu, prírode a atmosfére, ktorú tu zažijete. Najkrajšie je najmä po dažďoch alebo na jar, keď má dostatok vody. K vodopádu vedie nenáročná turistická trasa, vhodná aj pre rodiny s deťmi. Cesta vedie lesom a je dobre značená, takže ju zvládnu aj menej skúsení turisti. Starohudský vodopád je dôkazom toho, že aj malé miesta môžu mať veľké čaro. Ak budete v okolí Nová Baňa, určite sa tu zastavte.